Sloboda. Jedna z najžiadanejších ľudských hodnôt. Keď máme dojem, že nám niekto na slobodu siaha, sme pripravení ju všemožne obhajovať, búriť sa proti vonkajším obmedzeniam, bojovať proti tým, ktorí nám ju chcú vziať. A niektorí sú ochotní za ňu aj trpieť a zomrieť. Dychtíme po slobode, chceme si riadiť svoj život podľa seba a nechceme, aby nám ho určoval niekto iný. Môcť sa slobodne nadýchnuť, pracovať, tvoriť a žiť bolo aj od vekov túžbou celých generácií ľudstva. Sloboda je neodňateľnou súčasťou našej najvnútornejšej ľudskej podstaty. Keď máme slobodu, máme všetko, lebo sa môžeme slobodne vyvíjať. Históriou ľudstva sa nesie ako niť zápas o slobodu. Čím to je, že keď prebehneme cieľovou rovinkou, ktoré sa oslobodíme od totality vonkajšieho útlaku, po nejakom čase sa sloboda opäť začína strácať v hmle chaosu. Žijeme v spoločnosti, ktorá je považovaná za slobodnú. Ale napriek tomu narastá počet nespokojných ľudí a objavujú sa hlasy, volajúce po obmedzení vonkajšej slobody a nastolení nejakého druhu vonkajšieho poriadku. Čo je to sloboda? Ako sa prejavuje skutočne slobodný človek? Myslíme si, že to vieme. Ale prečo si potom s darom vonkajšej slobody nevieme rady? Svet, v ktorom žijeme, je pre mňa plný nepochopiteľných a bláznivých udalostí. Nedokážem pochopiť, ako niekto môže žiť s tým, že dnes presvedčivo hovorí jedno, zajtra to druhým slovom poprie a niečo úplne iné nakoniec koná. Nechápem, ako môže niekto chcieť pomstou zastaviť narastajúce násilie a nastoliť mier. Nerozumiem, ako si môže niekto myslieť, že len peniazmi všetko vyrieši. Neviem sa zmieriť s tým, že polopravdy, ktoré sú často najväčšími klamstvami, sa prezentujú ako jediná pravda. Vo svete, ktorý sa označuje ako slobodný, sa odvšadiaľ hlásia nespokojnosť a problémy. Nekonečné naplňanie neustále narastajúcich telesných a emocionálnych potrieb jednotlivca generuje obrovský trh pseudopotrieb a množiacich sa závislostí, rozleptávajúcich podstatu človeka a ničiacich našu planétu. Jeden sa dobrovoľne skláňa pred svojimi pudmi, slabosťami a pohodlnosťou a tak sa dobrovoľne vzdáva svojej skutočnej slobody. Iný zase volá po nastolení nejakého poriadku tvrdou rukou zvonku, lebo si poriadok vo svojom živote nechce dobrovoľne vytvoriť sám. Ani jeden, ani druhý nepochopili, čo sloboda skutočne je. Môžeme prísť len tam, kam smerujeme. Ibaže sa rozhodneme zmeniť smer našej cesty. Málo kto je taký neslobodný ako ten, kto si zamieňa slobodu so svojvôľou, vyslovil už Goethe. Anton Srholec, ktorý bol príkladom ľudskosti a odvahy, povedal, že k tomu, aby sme si uchovali slobodu, potrebujeme nájsť vieru a objaviť duchovný rozmer života. Kam tým smeroval? Slobodu nám zvonku nemôže nikto dať. To, čo nám môže niekto poskytnúť, sú nanajvýš vonkajšie podmienky, kde máme možnosť žiť bez útlaku podľa nášho najvnútornejšieho presvedčenia. A to je pre človeka, ktorý zažil diktatúru nejakej ideológie, obrovská úľava a príležitosť. Vyvíjať sa slobodne ako ľudská bytosť. Avšak tú vnútornú, skutočnú slobodu si musíme vydobiť sami. Sebapoznávaním, sebaovládaním a zušľachťovaním. To je sloboda, ktorá má kvalitu najlepšej ocele, ukutej v ohni úsilia a zápasov o pravú ľudskosť. Skutočná sloboda nám umožňuje konať len tak, ako chceme, aby ostatní konali voči nám. Vnútorný zákon nášho svedomia dokáže celkom presne nájsť hranicu medzi správnym a nesprávnym,
Kto to popiera, ten sa sám bráni svojmu slobodnému vývoju alebo sa vyvíjať nechce. Nadovšetko si cením slobodu. Slobodu môcť si podľa svojho svedomia vybrať, komu venujem svoju lásku a čomu venujem svoje sily. Byť slobodný znamená byť slobodný k niečomu. Môcť nasledovať vnútorný cieľ, ktorý človeka samého presahuje a naplňa. Skutočne slobodný človek je vždy za niečo. Nie je proti niekomu či niečomu. Slobodou nie je vyhýbanie sa vlastným povinnostiam a unikanie pred zodpovednosťou za svoj život. Materiálny dostatok len zvýrazňuje existenciu vnútornej hodnotovej prázdnoty, ktorá siaha po konzumných náhradách, až upadá do zločinnosti a závislostí. Ako si všimol už Viktor Frankl. Sloboda sa prejavuje v slobodnom rozhodnutí, ktoré cieľavedome každý deň znovu a znovu smeruje k naplňaniu zmyslu vlastného života. Kto sa dobrovoľne a s láskou odovzdá nejakej osobe alebo dielu, ten pozná blaženosť pravej slobody. Akýto zdanlivý paradox. Sloboda a zodpovednosť sú vlastne jedno. Slovami básnika. Sníval som, že život je radosť. Zobudil som sa a vidím, že život je povinnosť. Pracoval som a hľa, povinnosť je radosťou. Kto počúva hlas svedomia, ten sa riadi kompasom ideálov a hodnôt ľudskosti. A preto aj v chaose tejto doby si dokáže uchovať vnútornú slobodu.